Svet sa niekedy javí ako chaos. Skrotiť ho rovná sa porozumieť mu, rozmeniť ho na drobné. Na obchodnej akadémii v Trnave sme na čísla majstri. Možno preto, že podľa hodnotenia Ineko sme jednotka v odborných školách Trnavského kraja. Keď sa k nám pridáš, tvoj hud bude na Kukučínovej 2. Nájdeš sa tu potom v Kukučke, našom silnom mienkotvornom časopise. Čo si obliecť? Triko. To tu nosíme najradšej. Dobre v ňom vynikne tvoj triceps, ktorý získaš na hodinách účtovníctva. Môžeš s nami počítať na 4 roky štúdia v slovenčine alebo 5 rokov na bilingválnom odbore. If you want to conquer the international world of commerce. International. Prvé tvoje nákupy však budú čisto lokálne. Na rožok s kapustou budeš písať ódy ešte aj na výške. 6 písmen budú mať slová, ktoré tu najčastejšie vyslovíš. Stáť pri tebe budeme 7 dní v týždni a tešiť sa na tvoju nekonečnú radosť, keď v našich hlaviciach hrdo sfúkneš svoju 18. Všetko najlepšie. Zajtra písomka z ekonomiky. Pokoj tu mať nebudeš. Obchodná nikdy nespí. Sú školy, kde sa viac sníva, ale u nás sa svoj sen naučíš zmeniť na plán. Prinesi hardware, my dodáme software. A povoľ samozrejme inštaláciu do tvojho zariadenia. Samé to tam nenatečie. Okrem všeobecných predmetov prenikneš do témy hospodárstva, práva, tovaroznalectva, jazykov, ekonómie, komunikácie a medzinárodnej korešpondencie. Dostaneš pod kožu zručnosť napísať skvelý list aj tým najväčším šéfom sveta. A budeš písať tak rýchlo, že ti neunikne žiadna myšlienka. S prehľadom a zdvihnutou hlavou. Postreh! Ten ti nebude na obchodnej chýbať. Po vyučovaní sa môžeš pridať k volejbalistkám, florbalistom, zamiešať sa medzi výtvarné talenty, jazykové kalibre a možno v tebe drieme šikovný debatér či olympionička v kritickom myslení. Ale neboj, cez prestávku môžeš len tak flausiť a nechať plynúť čas. Pridaj sa k nám, nech si akékoľvek číslo. Na obchodnej akadémii v Trnave znásobíme tvoje vedomosti. Pripočítaj si k tomu skvelú atmosféru a poriadne akčných učiteľov. Táto rovnica nemôže nevýsť. Či už pôjdeš na vysokú doma či vo svete, alebo hneď skočíš na pracovný trh, budeš v pohode. Obchodná akadémia otvára veľa dverí. Prejdi smelo a nezabudni. Nie je dôležité byť lepší ako ostatní, ale lepší ako včera.